Ahojte, zdravím vás Mišo zo strešných stanov Pilgrims. V dnešnom videu by som vám rád ukázal niekoľko tipov a trikov, ako správne narábať s našim rebríkom v stanoch Pilgrims Family. Takže, rebrík po otvorení stanu je potrebné roztiahnuť na jeho maximálnu dĺžku. Následne začíname s povoľovaním najvyšších aretačných bodov. To znamená v prvej priečke. Teraz nám rebrík síce zastal, ale táto medzera tu nesmie byť. To znamená, že povolujeme druhý aretačný bod, túto medzeru zrušíme a následne nám piny skočia do dierok a teraz je rebrík správne zaaretovaný. To znamená, že rebrík má mať vždy tieto plné časti, žiadne 10 cm medzery by tu nemali byť, pretože vtedy jednoducho nie je správne zaaretovaný. Ďalej. Môže sa stať, že okolo rebríka sa napríklad hrajú deti alebo prídu nejakí cudzí ľudia, ktorí to nepoznajú a náhodou zatlačia aretačné body a tým pádom sa rebrík totálne povolí a keby sme teraz chceli ísť do stanu, môžeme niečo poškodiť. Preto vždy dávajte pozor, kto a čo chodí okolo vášho rebríka a keď sa vám čokoľvek nezdá, vždy si nacvičte tento rituál, že jednoducho rebrík si roztiahnete a dáte ho do správnej polohy. Rebrík by mal byť v uhle približne 60 stupňov, niekedy sa to dá docieliť lepšie, niekedy menej dobre. Treba dávať pozor na to, aby pätky rebríka neboli na klskom povrchu, aby sa rebrík nepodšmykol, ale hlavne vždy, keď idete vy alebo niekto z vašej rodiny do stanu, treba si urobiť jednoducho tento rituál, dať rebrík do správnej polohy, uistiť sa, že je všetko na svojom mieste a až tak ísť do stanu.